Som späť. Pokúsim sa to no spojiť v Movie Makeri, ale neviem Open Broadcaster. Čiže to je z OBS-ko, že? Áno. Open Broadcaster to už automaticky renderuje, tak neviem, či sa to bude dať. Nevadí, keď takto dám ako druhý part. Omylom som stlačil F9, chcel som iba 9. To s tými F-kami je dosť blbé. Moc ste toho neprešvihli, len kúsok textu z tohto rozhovoru. Takže nebojte. Četku som dostal. To v nej je. Nejaké veci, 2 striebra, 1 lauren. Ďakujem. A úplne úžasný bato, ktorom sú vlaky sprieť. Myslím, že už veci k tomu zajtrajšiemu eventu inač. Či nie? Nie to ešte skádať. Nemôžu byť zajtrajšiemu eventu, keďže nebude až zajtra. Čo logické. Je to ešte vyššie. No tak za asi tak za 5 minút budem... No, 28 minút. Ale to, keďže je to final wave, tak... Už sa veľa nenajexpindujem, neboj sa. Dnes už som si Splinterovi spravil útočnícku tuto. Zostal ubečnia. Čo, kúpil si si na úplne tú vec? Áno, áno. Potom lepšie sú tie keramický plat. Ja viem, aj to som si na niektorých miestach dal, že som si všimol. Ale, teraz to riešiť nebudem, pretože preto. Pretože. A šťastie, že sú 29 v tejto oblasti a nie oné voľaké. Nie voľaké 80-kové oblasti, do tej by som neprežil ani chvíľu. Ha, až teraz sa to dá. Čo? Vtedy som nemohol utiec z boja. Jo, tam ho. Dobre, že sa tam môžeš postaviť, nie že ťa automaticky zabijú, ako v väčšine MMOčiek. 4 minúty to musíme dať. 4 minúty končí celé toto, inéž už to... Začínalo to tak, že ešte do konca je 3/4 hodina. A teraz to je tak, že do konca je 4 minúty. A mám tu voľaký pomocníkov, ktorý moc to mi nedávajú, ako vidím. Vím, čo zabiť, toto zabiť. Jo, a dajme. Dáva, a cvičiť. Ale trading company, ja viem, že tu mám 9 stribra. V inventári mám 2 goldy, 10 potom. Ty máš koľko asi? Ja som tam si nejak 2 goldy niečo. Tu je boss, tu je epic boss. Tu je boss, po ktorom môžu ľudí. No nie, toto nemôžem vrátiť. Stal som nejaký gear. Jo! Defeat her. A kde máme zabiť Scarlet? Tu je Scarlet! Počkajte, nemá tam waypoint. Mám tu... Nemôžem sa bojovať, nemôžem. Áno, bol som Musím bežať a dať tú Scarletku a máme to prejdené. Fak sa to hodí pri točení. Tá prvá osoba. Hej. Škoda, že sa to v tom... Škoda, že by sa mohli spraviť fakt Assassin's Creed nie, akože aj do prvej osoby, pretože by to bola úplná halus. Predstav si to. Nie, nebola. Prečo? Rovnako ako pri Splinterovi. Platí, že pri bojoch a pri všetkom potrebuješ mať tretiu osobu. Potrebuješ sa pohybovať čo najlepšie. A to sa dokáže... To... Zvládne len tretia osoba.
Máme 2 minuty a jde tam asi 60 lidí, alebo si no, nevím. Myslím, že hore to začíná tento quest. Kde je Scarlett? A tu je paní Scarlettka. Tu je paní Scarlett Braerová. Pani Scarlett Braerová, proč jste se poškodovaní majetku, musíme vás zabít. Sorry, je nás tu na vás 60, to máte pravdu. To je z vôvodu vašej veľkej fyzickej aj psychickej sily. Pani Scarlettka mi zase zdrhla na druhý koniec mapy. Ale koho to trápí? Minúta 11. Enjoying yourself, I am, nevím čo. Volá čo hovorila. Mám healing. Fakt je tu do zračov to. A keby natáčaš, tak to ti nevím, kde to by ti pobiehlo. Takže toto je asi ukončenie eventu, ktorý bol doteraz, vieš čo bol? Lebo keďže dneska je šok. A pár sekov aj dolu. Tu je Scarlett, Scarlettka. Scarlettka. Teraz je nezabijte. Potom môžete precvičiť, pokiaľ si kúpite hru. Tak môžete precvičiť s ním boje. Jo, za kameru to asi to spravím, lebo si pár vecí chcem ešte otestovať. Dostal som Scarlett stáž. Môžeš sklapnúť aspoň keď niečo vravím. Dobre. Thank you. Však už to skončilo, tak už nebudeme to nič hovoriť. Zoberám si kona. Tak uvidím, či stihnem to v dnešnom dieli, dvojpartovom asi. Asi to nahodím ako dve party, ale obidve dneska. Startovač už ani nefunguje, čo? Moc nie, no. Čo teda viem. Vertical Brothers ti inak píšu k vodku. Videl som to. A už si to zmenil, to meno? Nie, to si ešte zmením, ale pôjdem to zmeniť teraz, keď popredávam veci. Wow. Ale videl som, že mi tam písal kamarát, poznám ho osobne, pretože proste to mám zvonku. Písal mi tam, že nemám ísť na tej jedna heavy, ale ja sa s tým proste nebudem toto teraz riešiť. Judvaž som tu chcel riešiť, ale toto tu riešiť aj nebudem. Aj s koňom, to sa nedá ovládať. Tak, ja si osobne neviem predstaviť. Asasina v prvej osobe. Ešte mám novú, ináč mám novú zbraň pod vodu a potom ti poviem, koľko bude mať peniazí, keď všetko predám. Fortunately for us, the city is larger than its host. The southern gate suffers more. So this is where we'll strike, Pronte. Takže zajtra sa môžu tešiť na Guild Wars, hej? Teda. Uvidíme. No, to chcem ešte ukázať to. Ja si myslím, že takto je tá grafika o niečo lepšia. Viac pripomína Brotherhood. Tak keby si tam zmizol to. Čo som hovoril. Teraz som zase chcel utekať shiftom. No. Čiže by mohli zmeniť veľkosť hadu. Veľkosť hadu. Aký veľký had máš? No, H-E-D-U, alebo aj U-I. Mi príde, že to hlavne to s tým životmi je také strašne veľké. Až prehnanie.
To je vynikajúca vec na úko strelcov. Máš stavku horšiu ako 34 power a 24 precision? Neviem. Ale asi nie. A dá sa s ľuďmi obchodovať? Mám skvelú masku volaku pre... asi pre teba. Jo, pre teba. Sakra. A teraz som si zase chcel meniť zbraň tabom. Či nie? No. Už si sa rozhodli niekam ísť? I want you to distract those guards and keep them from raising the alarm. Hopefully it will buy me enough time to buy me and silence Pierre. Očúvaj ten meč. 34 power, 24 precision, 5 power each. A na aký level je inak tá stavka? 26. Super. Tak nechám ti ju, zatiaľ. Ešte neviem. A mám pre teba aj nejakú masku. Ale neviem, jak s tebou môžem či s tebou vôbec môžem obchodovať. Vieš, neviem, či to nemusím dať do trading postu a tam každý nič nájde. Však nepošleš mi to? Aj mailom ti to môžem poslať. Najprv sa, najprv pozrieme, či tu dobré zajtra. Ale ja by som ešte chcel dneska. Snáď to stihneme aspoň hento. Sorry. Máš na to 20 minút. No to stihnem. Však len zabijeme tohto tu pána. Toho Vieryho. Čo proti mne bojuješ furt. A nebudeme ďalšie questy robiť. Questy. OK. No a nebudeme. Mohol som ísť dolom. Mňa si nevšimnete, že? Dobre. Ezio! Your uncle's under attack and needs help. Go to him! Co mi sa zapomenilo? Stavka op R, to je tam pre teba. Tam mám žltý meč! Juhu, a úplne skvelé veci. Ale ten žltý meč nepotrebujem, takže ten... Za 700... Vieš, koľko stojí ten žltý meč, ktorý je slabší ako mám? 7 striebra, 48. Za neho dostanem. A mám pre teba stavku 58 power. Takú mať nemôžeš. Od 39. A čo máš, čo znamená 39? Skap! Hajzlik. To vtedy budeš mať aj lepšiu, no ale neviem, aj ti ho aj tak počnem, čo? Čo sa ja to budem smať? Týmto starať. Mne tu musí predať veci, drahé. Ten meč je pre mňa horší, sice je možno lepší, ale ja mám lepší. Okej, tady nemôžem ísť. Mám 3 goldy, ináč. Tvoja stavka, druhá tvoja stavka, ešte už. Sem. Ale zdá sa mi, že mailom mi už teraz môžeš poslať. Ja viem, ale ja chcem najprv vedieť, či naozaj sa ti zíde, víš? Zíde.
Určitě. A tu druhou ti potom pošlem. Tak můžeš na nás pět věcí. Tak počkej, já najprv zjistím, které věci, já ho prodám všechny moje věci, až potom to budem řešit, víš. Počkejte, a počkejte, take all a inventory a depot do kolektivu. Dostal jsem další nějakou věci. What of that Ubriacone Mario? He continues to harass my forces, and I fear he discovered what we intend. He's always been trouble, just like that bastardo brother. Takže crafting material. Jo, konečně mám fajné šoudry na tento level. Správně. Now, is there anything else? Muy bien. May the father of understanding guide you. Jo, a dnes se prdává zase. Comandante! Comandante! What? Mario Auditori has invaded the city! Som nečakal, že takýto event mi môže zarobiť toľko peniazy. Let's not keep him waiting. Už viem, ako oni zarobajú. Pre teba, pre teba. Nezabijem ho. Úradníka jednoho. No si nevšimajte, vidíte ma, kaj mám nejaké tyto. Okay. Vidíš ma. A s tebou já už se vypořádám. Nevím, jak se s tebou. Dá se už krenout i teraz? No tak to nefunguje. Tak nie. No. What are you and your allies planning? Is this what my father discovered? Is this why he was killed? I'm sorry. What are you hoping for, a confession? Pezzo di merda! Vorrei solo che avesse sofferto di più! Hai avuto la fine che meritavi! Spero che brutti! Enough, Ezio! Io sono 27 a 3 quarti. What's happened? Do you think he would have shown either of us such kindness? Будем все обгрейдовать моментально вибавление передачу. Che la morte ti dia le pace che cercavi. Requiesca. Take this. Read it when you have the time. Our work here is finished. Let us return to the villa. No, končí. Ako som sa mohol naučiť dovednosť vrhací nôž, to dokážem s sebou vrhať ako nôž. Zoberiem ruku a hodím. Genius. No, to myslím, že je začiatok konca, že? Či? Nie. OK, zostáva tu iba jedna vec, takže už pôjdem. A ukončíme to. A ti dám tie veci. And here he is,
Popíším se ti mojimi koukou presně mám. Popíším se ti mojimi tromi goldmi a šestimi stříbrami. He is Rodrigo Borgia, one of the most powerful men in all of Europe, and leader of the Templar Order. Which makes him responsible for the murder of my father and brothers. Yes, and he will kill you too, given the chance. Then I must stand against him if I wish to be free. But not until every other Templar has fallen to my blade. Father's list will guide me. Where will you go next? Francesco De Pazzi will share the fate of his son. A sensible next step. No doubt he intends evil for the city. All right, that's enough grim talk for one night. I'll be in my study if you need me. I shall read the letter my uncle gave me. Mr. Francesco, I have done as requested and spoken with your son. I agree with your assessment, though only in part. Yes, there he is, Bram. Look familiar? Codex pages. Yes. To Aethercate, to ka, čo mám tým otvoriť, kde? In Twilight Arbor a to na je. Tom... No, asi to súviselo s tým eventom, podľa mňa. Lebo tak sa volalo to miesto, kde sme boli vtedy, nie? Twilight Arbor. Áno, tam sme mali lotnú čestky, ale tam ja teraz nepôjdem. Ja idem teraz ešte preskúmať stred tohoto tvojho územia. A potom idem do hlavného mesta. Koľko je hodiny ešte máme? O, ty 35, kedy už končíš. Čo? Čo to? Kedy už končíš? No, končím. Ešte nejaké videjko. It's time I take on my father's work. All of it. Start with the page I took from Vieri. Zas tu nejaké skvelé eventy, o ktoré nemám záujem. Vista. Tak sem nie. Aha. Jasne. A toto je myslím, že koniec sekvencie. Až tam veš plhám. Niekto je online? Na Skype? Mhm. Veľa ľudí. Ale teraz mi to bliká. Sakra! Čo, a znova. Pe? Šiel sa tam príliš rýchlo a on rovno skočil do sena. Fajzik. Zas mi niekto vádne. Jasne, to sa nedá preskočiť. Teraz tam nerušiť. No daj si to a... Dojdi sem rýchlo. Ja si to len toto. No tak nie, ešte zbieranie nejakých stránok. Keď neviem, prečo by mali byť tu... poskryvané stránky. Toľko je tu pár nonsensov.
Černé výpravy poslali. Áno. Pekné meno si ma pozval, to není moje mimochodom. Všetci vidia tvoje meno. Ďakujem za peniažky zadarmo. Nič si nespravíte. Ale to tam nedostanem. A dostanem. Dá sa mi to, alebo som posunul? Koníček, koníček, poď sem. Žijú ešte vôbec naše kone? Jak to mám vedieť? Kedy si bola posledná na serveri? Jak to mám vedieť? Včera. Mm-mm. Či? Som čakal, že zase povieš, jak to mám vedieť? Bola, kedy už si nepamätám. Voľa kedy dávno. Ale bude moja, 27 na moja. Taký level, jak ja, ešte že tak. Teraz už to tu ľahko budeme dávať. To by mala byť posledná spomienka, myslím. A keď nie, tak to ukončíme aj tak. OK, no ja už by som bol písal. No, dobre. Pre dnešok končíme. Za kamerou ešte rozhľadne stránky a teď všetky nudnotiny. A potom na kamere ešte máme sušky, sú nejaké v Monte Regioni, za to sa dá celkom dosť prachu získať. Takže... Dagon, vieš, aké dávam kritikály? Shut up. Končím. Requiesca in pace. Dovidenia.